Máte živnú cenu? Lebo to je oné strikačka. 45 € to stálo, je to vás zapčujú, ako ten, čo stojí polovicu. To je strašne veľa. To je to tvoj tatko vymýšľa život, ne? Môj tatko si kúpil teraz elektrický, aby si videl. Ale koľko? Áno, normálne taký na chrbát, to jak strika stromy. To má len tak ja. Takéto na výfuky.
Vem tam mám, oni sa to môžeš si vykať. Mám ich pomal 20. Tak ale tu mám aj písmeno, to je. Ale to keď rozehreješ, hej to som si říkal, tak to silnejšie, a keď nie, tak slabší. A čo to je ako, ne? O čom by si dal? Dohodneme sa. Dávam po 2 eurá aj, keď chcete. Len také sú výfury tam donesem. Nemecké, dobré. Nemecké, ne? Koľko ich máš? Koľko ich máš? Aj 20. Vidíš, tému som na dosku. Stredný oček, také černé. Hore sa nedá malovať, nejde, ne? Super, ale nejde, tak?